vidím v tejto dobe najväčší potenciál na trhu. Tá moja hlavná rola je práve vychovávať lídrov, vychovávať manažérov, vychovávať tým lídrov, vychovávať riaditeľov. To, že si myslíme, že to na trhu robíme na vyššom leveli, to je veľmi jednoduché. Vážení diváci, krásný dobrý den přejeme. Dneska máme bydlý rozhovor s naším obchodním ředitelem holdingu, Marianem Šutou. Mariane, vítáme tě tu, díky, že jsi přišel. Dnešním tématem je nejen finanční poradenství, ale celkově firma Bydly, co vlastně děláme, na co se zaměřujeme. A hodně dopodrobna právě půjdeme i v rámci těch finančních, řekněme, vod, v rámci finančního poradenství, ale komplexního poradenství. Na úvod, Mariane, jak se máš? Jak se ti daří na pozici obchodního ředitele? Já vlastně vím, by the way, ty zakončuješ druhý rok teďka na této pozici, říkám to správně? Ďakujem za otázku, vám sa veľmi dobre, ďakujem. Mám tam, že zakončujem druhý rok, že teraz niekedy sú to 2 roky presne a začínam tretí vlastne v tomto období. Takže myslím si, že s tou pozíciou som sa v priebehu času proste stotožnil a pravdu povediac je to vec, ktorá mi vyhovuje zatiaľ úplne najviac, akú som vlastne kedy zažil. Takže... Našel ses v tom, je to přesně jako to, co vyplynulo vlastně z těch tvých zkušeností a z toho, na co se chceš fokusovat v životě, tak si to tak jako zasedlo, jak se říká, ty ozubený kola. Jednoznačne, pretože veľmi dobre mi sadla spolupráca s Jirkou. Samozrejme, že ja som s Jirkou spolupracoval už dlhodobo predtým. Ja som sa nestal obchodným riaditeľom holdingu nejakým spôsobom, že zrazu. Lusknutím prstu. Alebo lusknutím prstu. Ale mne tá spolupráca s Jirkou vždy sedela. Takže v tom sme zostali a vlastne si myslím, že ešte stále lepšia a lepšia. Dokážeme byť k sebe oveľa ešte tvrdší, ešte úprimnejší, ešte otvorenejší a myslím si, že sme obidvaja natoľko vyspelí, že to vnímame pozitívne, takže myslím si, že to je super. A čo sa druhej strany týka, tak spolupráca s regionálnymi riaditeľmi je pre mňa takisto fantastická, pretože ja každého z regionálnych riaditeľov považujem za mimoriadneho človeka, či už po stránke ľudskej, ktorá je absolútne zásadná, ale takisto sú regionálni riaditeľia absolútni profíci. A to či už sa bavíme o jednej divízii, druhej divízii, alebo vôbec o tom leadershipe, ktorý v Bydli máme. Takže dnešný stav spolupráce alebo ľudí, s ktorými robím, je pre mňa úplne top. Právě možná ještě pro to, aby jsme vůbec přiblížili tu tvoji agendu, protože teď, než se dostaneme k tomu, že v současné době i vedeš pohovory v rámci finančního poradenství na manažery, tak ta tvá agenda je hodně široká. Vlastně od HR přes marketing, pobočky, právě až v první řadě k regionálním ředitelům v rámci holdingu. Jak to všechno stíháš? Jak se tohle dá vlastně pospojit v nějaký jako kompaktní model, který funguje? Vieš, že tak ono to všetko prichádzalo v čase. Keď som v Bydli začínal, tak som začínal práve v investičnom oddelení s Mírou Christom. Sme boli prakticky úplne na začiatkoch toho celého, čo dneska už môžeme s hrdosťou povedať, že sa nám, myslím, celkom pekne podarilo. A potom postupom času som do toho prevzal vlastne riadenie regionálnych riaditeľov a tomu úzko súvisiace veci, ktoré s tým sú spojené. Vlastne na ten úplne prvý projekt, ktorý som v tejto pozícii taký ten väčší spúšťal, bolo vytvorenie call centra. To bolo mám dojem, že v roku 2023. A takisto, jak to bolo ohľadom call centra, alebo marketingu, alebo HR, alebo správy pobočiek a podobné, tak vždy som do toho projektu vstúpil na nejaký čas. Ponastavovali sme nejaké procesy, vyberali sme ľudí, spravili sme ten rozbeh. Hlavne ten procesný je absolútne kľúčový, aby tie veci proste fungovali. A potom následne v tých chvíľach som sa povenoval tomu, aby som to odozdal kompetentným ľuďom. A či už si to ty dneska za marketing, alebo je to Ondra Kňažík za call centrum, sú to skvelí ľudia, kde vôbec nemám žiadnu vnútornú potrebu mikromanagementu alebo nejakej väčšej angažovanosti do tých divízií, pretože viem, že tie divízie alebo tie podporné orgány tej firmy sú funkčné. Takže za mňa je to v tomto duchu skôr tá cesta, že som sa k tomu dostával v priebehu času. A dneska mi samozrejme zostal nejaký taký ten helicopter view nad tým, ale
primárne zase sa teraz idem fokusovať trošku inak. Jinam. Tak jestli můžeme rovnou, bychom teda vpluli do těch finančních vod pomyslných v rámci finančního poradenství. Mě první otázka zajímá, jaký vnímáš aktuálně trendy. Teď, když se podíváme nejen jako do holdingu, do naší firmy, ale vůbec, když se podíváme na trh finančního poradenství, jaké jsou trendy, co vidíš, že do budoucna, nějaká blízká budoucnost, řekněme, v rámci trendů, co nás čeká? Nebo co se mění, nebo jestli vlastně je to furt stejný? Ono, ty si položil tú otázku tak, že trendy či už na trhu, alebo že v bydli. A ja si zase pravdu povedať myslím, že na to viem zodpovedať celkom ucelene. Že tie trendy, ktorými my pôjdeme v bydli, tie takisto vnímam, že sa dejú na trhu. A zodpovedajú presne tomu, čo vnímame proste, že by sa dialo na trhu. Osobne si myslím, že finančné poradenstvo si samozrejme za tie roky prešlo svojou genézou. A tiež si musíme povedať, že nevždy tá reputácia finančných poradcov alebo finančného poradenstva bola ideálna alebo najlepšia. Ale myslím si, že toto sa mení. To postavenie finančného poradenstva v životoch bežného retailového klienta alebo v životoch kľudne prémiového klienta je proste strašne dôležité. Takže finančné poradenstvo, keď je vykonávané kvalitne a keď je vykonávané komplexne, tak to si práve myslím, že by mali byť tie trendy. Takže tým trendom, čo sa samotného trhu týka, tak si myslím, že je komplexnosť, ale aby som rovno jedným dýchom dodal, tá komplexnosť môže byť dodaná vlastne dvomi spôsobmi. Buď môže byť samotný finančný poradca komplexný, a venovať sa úverom, poistkám, investíciám, nejakým rentierským portfóliám a tak ďalej, alebo môže samotná firma mať špecialistov, ktorí sa venujú tomu konkrétnemu už roky rokúce a títo ľudia sú vedením firmy a procesmi vo firme prepájaní do by som to nazval, že do nejakých dokonalých celkov, ktoré dokážu tomu klientovi pokryť tú komplexnú potrebu. Který spolu kooperujou. Presne tak. Je tak, ještě mi napadá a vlastne k tomuhle další otázka. Ja ti ešte dopoviem k tomu toto podstatné, čo som práve chcel povedať, že v súvislosti je dôležité z bydly. Že bydly toleruje a akceptuje a vyzýva našich poradcov kľudne k jednému aj k druhému smeru. Nehovoríme našim ľuďom, aby boli iba komplexní a tí, ktorí sa venujú iba jednej divízii, u nás nemajú miesto a nerobíme to ani naopak. My sa skôr snažíme o to, aby komplexní ľudia u nás mali pokryté všetky svoje potreby, aby ako holding sme im dali možnosti, ktoré oni môžu proste potom s tými klientami využívať. A aby ľudia, ktorí zase nechcú sa venovať sami tomu komplexnému, pretože sú napríklad vychovaní v úveroch a prešli im cez ruky miliardy hypoték a chcú v tom zostať, tak zase, aby sme ako holding dokázali vytvárať tie cesty, aby sa títo ľudia dokázali v nejakých nami nazývaných tandemových spoluprácach medzi sebou prepájať, ale tomu klientovi aj tak dať to komplexné finálne riešenie. To je vlastně ta naše unikátní přidaná hodnota bydlí tím, že máme možnost těch cross-sellů, máme možnost pokrýt vlastně hlavně klientovi potřeby v rámci divizí, ať už to jsou finance, reality, energetika, až po developerský projekty, který stavíme. A tohle si myslím, že právě i, nebo jak se říká, ta mince, že má dvě strany, takže i tohle třeba pozoruju u lidí, kteří k nám jdou, že jsou právě někdy obavy, že budou muset umět všechno. Ty jsi na to už jako částečně odpověděl, na to, na co jsem se chtěl zeptat, že se nemusí bát. A já jsem chtěl takovou jako kličkou vlastně představit tu naši novou službu finančního analytika, který právě i v rámci těch financí může tomuhle pomoct. Protože já třeba, dejme tomu, že jsem přesně poradce, který přijde a chce si dělat pouze hypotéky, nerozumí třeba tolik těm investicím, nechce se dívat na ten finanční plán, nebo nechce. Neumí ten finanční plán třeba nastavit z hlediska těch investičních cílů tak správně, jak by měl být, když si to řekneme takhle po lopatě. A tohle právě by mělo zaobstarat naše finanční analytické oddělení. Je to tak, říkám to správně. Hovoríš to veľmi správne a ešte možno predtým, jak ti zodpoviem na to konkrétne dedikované finančné analytické oddelenie, tak sa ešte trochu vrátim k tej komplexnosti bydly ako takého. Pretože bydli není iba o financiách, aj keď dnes sa budeme baviť primárne o tých našich finančných divíziách, ale bydli je takisto o realitke, bydli je takisto o divízii, ktorú voláme technologická, prakticky sa jedná o fotovoltaiky rôzneho charakteru, rôzneho typu alebo rôzneho
rôznej formy koncového klienta, sme energetický dodávateľ, máme kopec rôznych činností, ktoré práve prepájajú tieto divízie medzi sebou, takže Bidly má faktor komplexnosti jednoznačne hlavne v tomto. Tento faktor komplexnosti je pre nás absolútne zásadný, hlavne z pohľadu toho, ako dokážeme medzi sebou prepájať tie jednotlivé divízie a ako tie divízie dokážu vlastne cross-sellovať medzi sebou. Preto keď som hovoril o tom, že tým potenciálom trhu je práve proste komplexnosť, tak jeden z pohľadov je pozerať sa iba na finančnú komplexnosť alebo na finančne komplexného poradcu a druhý pohľad je pozerať sa aj na tú komplexnosť, ktorú my dokážeme poskytnúť ako firma. A v tomto duchu si myslím, že sme absolútna jednotka na trhu a prakticky nemáme v našej komplexnosti konkurenciu. Takže to sú obrovské pridané hodnoty pre klientov. Čo sa týka tej druhej časti otázky, tak áno, zakladáme finančne analytické oddelenie, ktoré práve má za úlohu to, aby tých konkrétnych poradcov, ktorí práve nechcú prechádzať sami o sebe do komplexnosti, pretože baví ich ten svoj segment, sú v ňom vychovaní, poznajú ho dobre, nechcú prechádzať z akéhokoľvek dôvodu, to nemusí byť dôvod, že sa im proste nechce učiť nové veci, ale jednoducho sú v tom odborníci a jednoducho sa v tom chcú fokusovať. A my tých ľudí chceme podporovať a zároveň vieme, že tí ľudia majú fantastické vzťahy s klientami, majú obrovskú príležitosť tým klientom pomôcť naprieč inými ďalšími možnosťami, ktoré ako firma ponúkame a práve pre nich vzniká toto finančne analytické oddelenie, ktoré dokáže práve v spolupráci s týmito špecialistami na ten konkrétny jeden finančný produkt alebo súbor tých finančných produktov, tak dokáže to oddelenie tam doplniť ďalšie produkty zase na mieru pre klienta. Já si právě myslím, že tohle není jenom o vlastně objemu té agendy, ale přesně o tom lidském přístupu, který my tam dáváme v tomhle ohledu. Vysvětlím, jak to myslím. Jo, že v různých institucích nebo prostě, ať už není to jenom ve financích, ve všech možných společnostech, kteří se zabývají obchodem, tak v momentu, kdy těm lidem vlastně něco nutíš, že mají nabízet něco ještě jiného, než na co jsou specializovaní, tak jim to vlastně není příjemný. Jo, a může vzniknout i nějaká ta frustrace, tak já si myslím, že tohle je i důležitý právě, že tak řekni, jak to vnímáš i ty z tohohle pohledu, že my vlastně dáváme tu možnost, aby on si opravdu dělal to, co ho baví, na co se fokusuje, v čem je specialista a vlastně ho nenutili, aby dělal něco, co prostě jako nechce, když to řekne. Jednoznačne ten človek, keď k nám prichádza a vie, čo chce robiť, alebo prichádza z konkurencie, tak v zásade prichádza robiť to isté, čo z tej konkurencie, akurát to, čo mu my dávame úplne iné ako tá konkurencia, ktorá mu to jednoducho poskytnúť nemôže, tak to sú tí kolegovia v tíme, s ktorými sedí vedľa neho. A keď je jednoducho niekto finančný poradca napríklad a má klienta, ktorý chce dosahovať rentierské portfólia, tak je zrejme, že klientovi záleží na tom, ako sa správa k vlastnému kapitálu a ako s tým vlastným kapitálom bude vlastne pracovať v priebehu času, aké bude mať cash flow a podobné veci. A povedzme, že takýto klient teda prirodzene napríklad inklinuje k tomu, že pre neho je veľmi dobré, keď má tú príležitosť, má napríklad rodinný dom, môže tam mať fotovoltaiku, tak je vlastne v rámci jeho nejakého psychologického profilu, že chce vstupovať do takýchto produktov. To znamená, že ten finančný poradca niekde možno v konkurencii nevie, ako sa v tejto chvíli zachovať. U nás v Bidly si prvé dni prejde x školeniami, ktoré sú jednak školenia na tú primárnu, tú core divíziu, ale prechádza si školeniami práve aj na tie ostatné divízie a v tej chvíli, aj keď ten poradca není absolútne, že úplný profík na to, ani sa na to nešpecializuje, ani nemusí. Má vedľa seba proste človeka, ktorý sa venuje napríklad energiám, fotovoltaikám alebo poistkám, investíciám, realitke. Takže ten poradca u nás získava tú príležitosť sa o tom porozprávať s tým svojim kolegom. A potom je to už iba na tom, že sa tomu klientovi poskytne tá príležitosť. A ten je vždycky stejný ten kolega? Nebo to pokaždý řeší s niekým iným ten poradce? Nebo... Tak v zásade máme radi, keď sú naši kolegovia medzi sebou kamaráti a pomáhajú si, takže z praxe vychádza to, že tí kolegovia väčšinou sa úplne proste nejakým spôsobom nemenia, ale tých kolegov máš viacero. Jednoducho nastúpiš do nejakého tímu, kde sa zaradíš medzi 20 finančných poradcov a vedľa teba sedí
30 realitných maklérov, 15 ľudí venujúcich sa predaju fotovoltaiky alebo tepelným čerpadlám, ďalších 10 ľudí, ktorí sa venujú energetike a dodávke energií a zároveň potom sú tam ešte ľudia, ktorí sa starajú o to, aby tam ten tok informácií medzi týmito ľuďmi fantasticky tiekol. Majú svojho regionálneho riaditeľa, majú svojich divíznych šéfov, takže v princípe stále prichádzajú noví kolegovia, stále sa vytvárajú nové spolupráce, ale strašne sa vždy teším z toho, keď vieme proste pochváliť ľudí, ktorí spolupracujú spolu už 15 rokov a stále im to fantasticky proste ide. Jo, tak už to má jako vybroušený ten svůj vztah i tu komunikaci, tak je to ve finále i lepší pro toho klienta, že když to řekneme takhle. V tomto duchu je Bidly jednoznačne firma, ktorá má u nás ľudí roky. My zase tiež si možno treba tak otvorene trochu povedať, že sme žiadne orezávatka. Sme nepadli na trh minulý rok. Zelenáči. Alebo zelenáči. Naše vlastne počiatky začínajú až v roku 2003 a mnoho z tých kolegov, ktorí vlastne vtedy to dávali dokopy, sú stále u nás. V priebehu času sa prichádzali noví a tí sú takisto stále u nás. Takže ľudia vo firme, keď napríklad spolupracujú, finančný poradca, realitný maklér a investičný špecialista, tak jednoducho sú to kľudne ľudia, ktorí spolupracujú spolu 15 rokov. Takže tá dôvera a tá znalosť je úplne inde. My jsme vlastně probrali tu pozici Bidly z pohledu těch divizí, z pohledu, řekněme, toho širokého spektra produktů. Když bychom se bavili o pozici v rámci těch konkurenčních společností, tak asi v zásadě můžeme říct, že existují dva typy, ne že subjektů, ale typy vlastně poradenských společností a jsou to multilevel marketing společnosti a broker pooly. Mm-hmm. Jak já vnímám Bidly, tak Bidly je provizně blíže k těm broker poolům. Na druhé straně, když se podíváme na tu kulturu, kterou máme ve firmě, ty akce společné, které pořádáme a ten individuální přístup, který se vlastně snažíme držet, tak mi to spíše inkluduje k těm multilevel marketing společnostem. Jak ty to vnímáš, nebo kde vlastně by se nacházíme? Sme určite kombinácia. Jo, že nevnímam to, že by sme sa profilovali do jedného alebo do druhého smeru. Sme jednoducho kombinácia, pretože máme aj vlastný pool, ktorý nám práve vytvára tú teda tzv. Strechu. Teda, tak jak si to aj ty správne povedal, tie provízne schémy, ktoré sme schopní poskytnúť našim pracovníkom, sú na trhu štandardnom až nadštandardnom prirodzene. A zároveň sme takéto MLM pod tým poolom. To znamená, že tí ľudia nie sú registrovaní v nejakom púle pod nejakou strechou, ktorej názov ledva poznajú, nikdy v živote nestretli majiteľa alebo obchodného riaditeľa a vlastne púl im dodal nejaký produkt a oni si ho teda teraz pod vlastným tričkom predávajú. My práve máme tú štruktúru veľmi aktívne riadenú. Určite v porovnaní s konkurenciou by som povedal, že mimoriadne aktívne riadenú, pretože práve to aktívne riadenie nám dáva tie benefity toho, aby sme dokázali do tých ľudí strašne rýchlo dostať tú myšlienku cross-sellu. A tým pádom sme jednoducho, alebo jednoznačne v tejto veci kombinácia, využívame benefity a pozitíva jednej aj druhej strany a kombinujeme ich medzi sebou. Plus by som do toho vniesol taký tretí prvok, kombinujeme tam ten faktor tých ostatných divízií. A to aktivní řízení, to smysl jak si to má představit jako aktivní řízení? Tak pozri, u nás má každý človek, ja to volám taký Bidly Matrix, ale nemyslím tým žiadny film, jednoducho sa to tak volá, táto forma riadenia, kedy je človek riadený dvomi konkrétnymi smermi. To znamená, že keď k nám človek nastúpi, tak je riadený po divíznej stránke. Každá divízia má svojho divízneho riaditeľa, divízneho šéfa. Takže napríklad Ondra Mašín v realitke, ktorý je úplne, by som povedal, že na trhu mimoriadne známy a rešpektovaný, jednoznačne neskutočne uznávaný, je šéf našej realitky. To znamená, že všetci realitáci, ktorí robia v Bidly, sú pod nejakým leadershipom Ondru Mašína. Šéfa divízie teda. Šéfa divízie. A zároveň každý z tých ľudí nepôsobí v jednom meste. My sme rozprestredení naprieč celou republikou, máme viac ako 20 pobočiek. To znamená, že každý z tých ľudí
je ešte zase pod nejakým lokálnym riadením a v tom lokálnom riadení ten najvyšší boss je práve ten regionálny riaditeľ. Takže keď si predstavíme proste realiťaka v Ostrave, tak ten má svojho divízneho šéfa, toho Ondru Mašina a má napríklad toho svojho regionálneho riaditeľa Petra Vinša. Čomu sa venujú, je vlastne priamo vyplývajúce z tej ich činnosti. Divízny riaditeľ sa venuje tomu, aby divízia fungovala a fungovala fantasticky a fungovala v porovnaní s ostatným trhom čo najlepšie ako môže. Samotný regionálny riaditeľ zase v tom svojom regióne má ľudí naprieč rôznymi divíziami. To znamená, že tá rola regionálneho riaditeľa je hlavne vytváranie tých cross-sellových príležitostí a to prepájanie tých ľudí medzi sebou, práca s procesmi a fungovanie v tomto duchu. Takže každý článok toho nášho reťazca má jednoznačne svoj účel a toto je model, ktorý sa nám ukazuje, že nám pragmaticky veľmi dobre funguje. Áno. Zmínil si regionální ředitele. U regionálních ředitelů je jedna z velkých úloh právě na co se fokusují také nábor. A když to vezmeme, tak v tomhle roce vlastně je to i náš hodně velký fokus. Je vlastně tvojí doménou teďka aktuální se právě věnovat tomu náboru. Proč ten timing, proč to načasování zrovna teď, že je to takový velký téma v tomto roce? No takto, nábor nie je v spoločnostiach nášho charakteru iba prácou regionálnych riaditeľov. Nábor musí vykonávať aj samozrejme ich manažerská štruktúra, ich teamleaderská štruktúra a nábor v prvom rade spolu s regionálnymi riaditeľmi musí vykonávať aj divízny šéf, alebo teda šéf tej divízie. V tomto duchu musí každý z nich ťahať za jedno lano. A mít tú svoju roli v tom. Jednoznačne, pretože regionálny riaditeľ môže napríklad spoznať niekde vo svojom regióne zaujímavých ľudí do nejakej povedzme novovznikajúcej divízie a on nie je tak komplexný alebo v takom detaile tej povedzme novovznikajúcej divízie, aby bol schopný nabrať najlepších ľudí z trhu. Takže využíva práve to, aby divízny šéf, ktorý sa 24/7 venuje proste iba tej jednej divízii, aby mu proste prišiel pomôcť na ten nábor. Takže nábor by som veľmi nerád nejakým spôsobom dostal do toho, že je iba o regionálnych riaditeľoch, alebo iba o manažéroch, alebo iba o divízii. A moja rola v tom je proste v tomto duchu veľmi, veľmi jednoznačná a jednoduchá. V divízii financií, ktorú máme prakticky už úplne od začiatku, to je tá divízia, ktorou sme vlastne vznikali, vidím v tejto dobe najväčší potenciál na trhu. Je to zároveň divízia, ktorá nejakom poslednom období alebo v posledných rokoch som nebol úplne presvedčený o správnosti toho leadershipu, takže vidím tam priestor na kopec zmien, ktoré v tom leadershipe môžu byť nové a moja rola je teraz v tom, aby som spustil eufóriu vo firme a aby sme sa do toho všetci plnohodnotne pustili. My jsme vlastně spolu spustili nedávno projekt, řekněme, s názvem Vyšší level, který se zaměřuje primárně na nábor a vůbec vlastně, když řekneme na představení kultury naší společnosti s nějakými videi, proč jít k nám, jsou tam tváře naše hlavní ze sítě obchodní a podobně. Já bych trošku rád uvedl na pravou míru a chtěl bych to slyšet hlavně od tebe. Proč jsme zvolili ten název a jakým způsobem si ho tady obhájíme, jo? Protože trošku, jak bychom to mohli vnímat, jo? V tom kariérním světě, v tom světě toho hiringu vnímám, že co je hodně jakože klišoidních frází, pojďte k nám, posunete se na jiný level, pojďte k nám, budete se mít líp, jo? Teďka to trošku jako zjednodušu, ale víš, kam tím mířím, jo? A my teďka přijeme, a my vás posuneme na vyšší level a ještě s doprovodným hashtagem tvoje volba. Jo, tak tohle bych vlastně rád, jak si zatím stojíme, jak si to teďka odargumentujeme tady. Musíme si to obhájiť. Je tam viacero smerov alebo dôvodov, prečo sme sa rozhodli pre takúto marketingovú komunikáciu. Tá prvá je v tom, že by som rád povzbudil všetkých ľudí z konkurencie, ktorí dneska, povedzme napríklad sa dostali do situácie sklenených stropov, alebo sa u nich... A to je co sklenený strop? Můžeme to trošku jako přiblížit? Iba také metaforické prirovnanie k tomu, že človek síce vidí hore, ale úplne sa mu nedarí rásť. Takže buď sa dostali tam, alebo napríklad ich leadership v ich stávajúcich firmách ich v rastu povedzme nepodporuje.
tak ja by som chcel všetkým týmto ľuďom hodiť rukavicu, že my ich veľmi radi privítame. Takže to prvé zdôvodnenie toho vyšší level je v tom, aby tí ľudia prišli k nám a rástli spolu s nami. Ďalší dôvod je v tom, že a v zásade tá moja hlavná rola po stránke obchodného riaditeľa je práve vychovávať lídrov, vychovávať manažérov, vychovávať tím lídrov, vychovávať riaditeľov. Takže práve z toho dôvodu som v tomto duchu angažovaný aj ja, aby som dával tú možnosť práve týmto ľuďom, ktorí tam chcú ísť a na tej ceste ich proste sprevádzal. Čo sa týka ďalšieho dôvodu je to, že si myslíme, že to na trhu robíme na vyššom leveli. To je veľmi jednoduché. Tak, jak som to zmienil predtým, máme široké spektrum produktov, či už tej našej oblasti, o ktorej sa teraz venujeme ako finančnej, ale sme jednoznačne najkomplexnejší hráč aj v ďalších iných oblastiach, ktoré povedzme súvisia s bývaním a dokážeme tým ľuďom ukázať, povedal by som, že úplně nový farebný svět. OK, a když teď ti do toho skočím, že vlastně my jsme zmínili tu velmi velkou, vysokou přidanou hodnotu právě těch několika divizí, co máme v rámci toho cross-sellu a spolupráce s těmi kolegy. Asi stavět to teď na těch provizích, ty to asi úplně nechci do té diskuze, protože na tom trhu můžou být i podobný, ale co jsou teda ty další přidané hodnoty? Třeba z hlediska těch systémů, co my máme, pro ty poradce, pro ty manažery, abychom vlastně teďka tu paletu jakože rozvinuli a ukázali. Jo, pozri, ja aj na mnohých ďalších iných meetingoch sa práve veľmi často nebavím o provizných schémach. Provizné schémy sú nejaké dokumenty, ktoré človek dokáže odovzdať v nejakom PDF-ku a náborovaný si ich dokáže porovnať s tým, čo má dneska v konkurencii. A zároveň som v tomto duchu tak sebavedomý, že si dovolím povedať, že proste sme schopní pokryť tie potreby človeka buď minimálne na tej úrovni, alebo ešte lepšie. Takže to, o čom sa ja bavím práve na náboroch alebo na stretnutí aj s konkurentami alebo s ľuďmi, pre ktorých by bolo bydli zaujímavé, je práve tá naša filozofia. Tá naša filozofia je a identita je cross-sell. Takže ten cross-sell tak niekedy zo srandy rozdeľujem, že je cross-sell, ktorý vzniká na chodbe, niekde v kuchynke pri kávovare a to sú práve tí ľudia, o ktorých sme sa bavili, že majú tie 15-ročné spoločné skúsenosti a každý z nich vie veľmi presne, že čo od toho druhého očakávať. A títo ľudia sú jednoducho tie obchodné príležitosti povedia medzi sebou. To je maximálne jasné, je to maximálne efektívne, je to dlhodobo overené, výborný štýl. Ale to nám samozrejme ako holdingu nestačí. My chceme generovať tie obchodné príležitosti aj vo chvíli, kedy títo ľudia nemajú práve tie svoje 15-ročné vzťahy. Kedy napríklad obidvaja nastúpili od 1.2. a ešte sa nestihli ani spoznať a ešte si nestihli odsedeť a odmakať to na tých kávičkách spolu, aby vedeli, že aké sú tie ich potenciálne pridané možnosti. Takže my práve jedna z tých mojich hlavných činností je vytváranie týchto cross-sellových možností v rámci softvéru. My nepoužívame pre každú z divízií samostatné softvéry, u nás nemá človek 10 prihlasovacích kont, keď sa chce pozrieť finančný poradca do softvéru realitky. Tak což takhle vždy bývá na tom trhu, že se sahá prostě do různých systémů. Jako... Áno, pretože tie firmy používajú dedikované softvery a špecializované softvery k tomu, čomu tie softvery sú určené a potom, keď vytvoria novú divíziu, tak je najjednoduchšie pre novú divíziu spustiť nový softver niekde, ale následne to vytvára to, že sú ľudia porozhadzovaní naprieč rôznymi inými ďalšími systémami. U nás je to celé zlúčené v jednom, čo je absolútne... Krásne sa o tom hovorí, krásne sa v tom funguje a je to obrovská pridaná hodnota. Samozrejme tá drina za tým bola o to väčšia, aby to bolo funkčné, aby to existovalo. Takže tá moja rola je v tom, aby som hľadal tzv. Triggere alebo proste spúšťače, ktoré môžu nastať v nejakej konkrétnej divízii, v nejakom konkrétnom stave s klientom, a aby som sa staral o to, aby tí ľudia, ktorí sa o tej informácii majú dozvedieť, aby sa o nej dozvedeli hneď, aby sa o nej dozvedeli efektívne,
Aby sa nedozvedeli tak, že im padne do nejakého mailu, kde majú 300 neprečítaných správ, ale aby k tomu existoval nejaký zoznam konkrétny, kde si tí ľudia konkrétne dokážu nájsť tú obchodnú príležitosť, ktorá vznikla jeho kolegom a dokážu tam zase hľadať ten cross-sell. To znamená, že keby to mám povedať fakt veľmi v jednoduchosti, pretože toto je vec, ktorá nám bere obrovské spektrum času a ona sa v jednoduchosti úplne ani povedať nedá, tak je to v zásade o tom, že hľadáme veci, ktoré sa udejú v nejakej divízii, v nejakom obchodnom procese a informujeme o tom všetkých tých kolegov toho príslušného obchodníka, že hele, tu je klient, s ktorým sú takéto a takéto možnosti a ty sa mu poď ozvať v tejto a v tejto príležitosti. A pri veľkosti firmy, ako sme my, že nás je proste cez 600, tak je nielen zásadné mať vychytané to, že aby sme ten proces poznali dobre, aby sme tú informáciu dokázali dobre odovzdať, správne odovzdať, rýchlo odovzdať ju na miesto, kde ju ten konkrétny adresát nájde a dokáže s ňou pracovať, aby si dokázal rozkliknúť profil toho človeka, aby sme mali pošetrené GDPR, že sa proste tomu človeku ozveme potom ďalej. Takže je tam kopec týchto vecí a ešte tie treba hlavne vyvážiť so slušnosťou. To znamená, že ja si nemôžem dovoliť spraviť takú vec, že realitný maklér v Prahe dosiahne s klientom, povedzme, podpis rezervačnej zmluvy a jemu bude volať finančný poradca z Ostravy. Takže tam ešte stále musíme držať nejaký faktor slušnosti. Preto fungujeme na nejakej báze práve tých regionálnych tímov. Tie regionálne tímy sú samostatné, koherentné jednotky, ktoré sú zlúčené, funkčné a riadené regionálnym riaditeľom, aby tam bol tok tých informácií, ktoré oni potrebujú. Preto keď keď realiťák v Prahe dosiahne napríklad podpis rezervačnej zmluvy s klientom a tento klient prirodzene bude potrebovať financovanie na nákup nemovitosti, tak a tento realiťák to zároveň neodovzdá tomu svojmu tandemovi, tomu svojmu kolegovi, pretože napríklad je realiťák nový a nikoho tu nemá, tak o tom všetkých tých príslušných kolegov informujem, ale iba v rámci toho regiónu. Iba v rámci tých ľudí, ktorí sú detálne a špecificky nadefinovaní a ku všetkému sú veľmi jasné, explicitné, nepriestrelné a vlastne ľahko pochopiteľné pravidlá. OK, já teda vnímám, že celý ten systém, řekněme i těch tandemů, co zmiňuješ, tak probíhá právě pod jednou střechou. Máme na to jeden svůj systém, což je asi by the way dobrý z toho úhlu pohledu, že je to transparentní, že vlastně vidím, co se s tím klientem děje. A teď nemyslím jenom z hlediska vypořádání provizí, a i z hlediska toho, že od toho klienta hlavně primárně postaráno. Že v momentu, když si představím, že bych ho třeba dal do realitky, když bychom dělali čistě finance, dal ho do externí realitky, se kterou bych spolupracoval, samozřejmě je tam nějaký propojení, teď nebudeme a přes API nebo nepojím nějakých technických detailů, ale pořád asi mám větší jistotu, ne? Chápu to správně, jako když to máme tady pod tou jednou střechou. Jednoznačne áno. Nielen z toho dôvodu, že sa jedná o jeden ekonomický subjekt, to je dôležité zmieniť, ale využívaním práve jedného softvéru a využívaním toho, že tí ľudia sa fakt objektívne medzi sebou poznajú, fungujú v svojom regióne, fungujú vo svojich tímoch, prakticky sedia vedľa seba maximálne na vzdialenosť niekoľko metrov, tak títo ľudia si dokážu tie informácie odozdávať medzi sebou osobne, ale zároveň áno, v tom softvéri, ktorý je jeden určený na toto všetko, tak sa dokážem všetky tie činnosti, ktoré sa s klientom udiali za tú poslednú dobu, alebo sa udiali od stavu, kedy som ja doporučil toho klienta môjmu kolegovi, tak si ich dokážem odsledovať, môžem ich vidieť, môžem si o tom prečítať a fungujeme jednoducho na sdielaní. OK, já kdybych přišel na nábor k tobě, kdyby si teďka náboroval, čistě když si představíme, tak asi by to nebyla první věta, když bych vzal za kliku, ale zajímaly by mě další vlastně příležitosti, jak mít nějaké obchodní případy navíc. Jo. Teď my jsme si vlastně, když se na to podíváme z nějaký ptačí perspektivy, řekněme, tak ten první je právě v rámci toho crossellu, spolupráce s kolegy. Ano. A pak by mě zajímalo, jestli vlastně, což některý konkurenti třeba taky nabízejí možnost, ať už z marketingových kampaní, z call centra, z nějakých dalších, co my máme, tak to by byla vlastně jedna z věcí, která mě zajímá, když bychom spolu si měli plácnout. Jasné. Tak pozri, tie tandemy, ktoré som zmieňoval, sú iba jedna z foriem cross-sellu.
To není finálny výčet všetkých cross-sellov, ktoré my v Bydli robíme. Takže tá tandemová, tá úzka spolupráca, to sú tí práve dvaja, ktorí sa veľmi dobre poznajú. Potom samozrejme existujú tie tzv. Sestavy, ktoré som menoval alebo naznačoval. Tie sestavy majú svoje sofistikované pravidlá a fungujú tak, aby v každej chvíli dokázali toho človeka s tým, že zajtra nastúpi, tak pozajtra proste sa v tom dokáže orientovať a dostávať lídy pre svoj core business. Takže fungujeme určite v tomto. Jak som zmieňoval, alebo jak si ty teraz povedal, tak sme založili 2 roky dozadu call centrum. Dneska má call centrum 40 ľudí, je to zabehnutý biznis model, ktorý je naprieč rôznymi mestami. Máme veľmi dôkladnú analytiku toho, koľko nás lídy stoja. Naše call centrum generuje obchodné príležitosti prakticky pre celú firmu, takže v tomto duchu je to jedna z ďalších príležitostí. Ale to, kde ja fakt vidím dneska najväčšiu príležitosť, je marketing a teda to, čo je pod tvojim vedením. Preto spolu aj často sedávame, preto spolu proste o týchto veciach často hovoríme, pretože si myslím, že práve v tvojich rukách môže byť tá najväčšia pridaná hodnota pre tých ľudí. A je vidieť, že od tvojho príchodu sa strašne veľa vecí posunulo mimoriadne pozitívnym smerom. Ja som za to neskutočne rád a viem, že tá sieť takisto. Takže tá obchodná skupina, ktorá pracuje pod brandom Bydli, vie, aké marketingové príležitosti môže využívať. Či už sú to marketingové príležitosti budovania brandu, či už sú to príležitosti budovania náboru, alebo je to šírenie vyslovene predaja toho samotného produktu. Tohle je vlastně taky důležitý zmínit, ať vlastně i tu moji polívečku trošku přihřeju, jak se říká. Zaslužíš si. Děkuju. Proč to chci hlavně zmínit, tak protože je to právě si myslím fakt jako a díky za to velký argument pro to, proč k nám do té sítě jít, že tu marketingovou podporu, ať už manažeři, poradci vlastně celá síť má, vnímám to tak, doufám, že vnímají i ostatní, aspoň na základě zpětných vazeb. Ano, a nejedná se to pouze o ty marketingové materiály, ale umíme pomoct marketingovými strategiemi právě pro budování osobního brandu, ať už na sociálních sítích nebo na nějakých jiných kanálech, takže opravdu tohle je jedna z věcí, která si myslím, že by v těch highlightech, jak se říká, měla být, no. Jednoznačne áno a je strašne podstatné povedať, že už keď si ty prichádzal, tak ten výber som podmienil práve tým, že si vychovaný a že si skúsený v performance marketingu. A myslím si, že dneska, keď my tu tak obecne hovoríme o konkurencii, ono to tak aj zostane, nebudeme o konkurencii hovoriť vôbec nejakým spôsobom špecificky, ale dneska si myslím, môže každý porovnať naše čísla, našich followerov alebo naše dopady, ktoré robíme ako holding s konkurentami a myslím si, že bude veľmi pozitívne prekvapený toho, kde Bydli, s tým, že kde Bydli je. Jo, to umístění určitě už je zajímavý. Já teďka odkloním trošku od toho, řekněme, obchodního pohledu směrem k tomu klientovi. A my jsme nedávno vlastně spouštěli novou finanční analýzu a vím, že jsme spolu vedli kolem toho diskuze, jak ji vlastně nazvat, protože když jsme si řekli, hele, spouštíme novou finanční analýzu, tak v poradenském světě, kdo se pohybuje, tak ví, že finanční analýzu v podstatě dělají všechny společnosti, které se zaměřují na finanční poradenství, ale ta naše analýza není vůbec běžná. My jsme ji nakonec pojmenovali komplexní analýza, aby jsme to trochu odlišili právě z té podstaty, že pokrývá úplně jiný spektrum potřeb a řeší úplně jiný rozsah vlastně těch klientových přání, cílů a všeho. Dovedeš tohleto v nějaký jako krátkosti vypíchnout rozdíly jako klasická finanční analýza versus to, co máme my nově? Určite iba ešte opravím, jak hovorí, že to robia všetci hráči na trhu. Určite to nerobia všetci hráči na trhu. Okay. A myslím si, že tí, čo to nerobia, by mali čím skôr začať. Takže to je asi také prvé odporúčanie. Áno, pretože vo chvíli, keď my sme sa začali baviť o tom, že budeme pripravovať finančné plány pre našich klientov v tej komplexnosti, v aké sú na trhu bežné, teda finančný poradca, komplexný poradca alebo skupinka nekomplexných poradcov, ktorí sú dedikovaní svojej činnosti, sa stretnú s klientom, následne si s klientom prejdú nejakého potreby, prejdú si nejaké časové rámce, prejdú si nejakého výzvy, ktoré ho čakajú, jeho možnosti a tak ďalej, spravia si jednoducho nejaký ucelený obraz, tak mu v zásade ponúknú
tri hlavné produkty. Môžu sa baviť o úveroch, pretože klient napríklad smeruje k tomu, že si chce kúpiť nové bývanie, takže sa budú baviť o tom, že kedy to môže prísť a ako sa dostať k tým prachom na to. Určite sa budú baviť o poistkách, aby klient dostal to svoje zabezpečenie a pravdepodobne, keď zostane nejaký voľný kapitál, tak sa určite dostanú do témy investície, aby mohli budovať nejaké budúce renty. A toto je to komplexné finančné poradenstvo, povedzme si to napríklad, ale naša analýza je ďaleko za týmto. My klientovi zhodnocujeme kopec iných atribútov toho jeho života a preto sa napríklad pozeráme na nemovitosti, ktoré vlastní. Pozeráme sa, akú majú hodnotu, ako tá ich hodnota rástla v čase. Keď sa klient uberá smerom prenajímania nemovitosti, ktoré má, tak mu vieme zanalyzovať, že či je vhodné sa vlastne zaoberať prenájmom nemovitosti a či nie je vhodnejšie napríklad ten kapitál vyťahnuť a investovať ho do nejakého aktíva, ktorému zase zoberie menej té angažovanosti. A to je všechno real time, teda bavíme se, že tady ty věci, které sledujeme, řekněme hodnotu té nemovitosti a doporučujeme klientovi, jestli co, kde má pronajmout a podobně, tak to není jenom v ten první moment, kdy poradce dělá analýzu, ale už pak i počas, řekněme, toho, kdy ten klient s námi spolupracuje. Áno, klient má s nami klientskú zónu, kde všetky tieto výstupy vidí. To znamená, že keď tam má klient aktíva a má k ním pre nás potrebné informácie, tak mu dokážeme dávať vlastne tieto vstupy. Ale to som zase išiel alebo zabludil iba trošku zase do tej nemovitosti, ale tam sa to u nás ani zďaleka nekončí. My sme dodávateľ energií, to znamená, že dokážeme klientovi ponúknuť a spraviť prehľad napríklad toho, aké sú naše cenníky, takže dokážeme klientovi porovnávať tú nákladovosť na tú bežnú réžiu napríklad tej nemovitosti. Dokážeme pracovať s tým, že sme jeden z najväčších dodávateľov fotovoltaík v Českej republike, takže dokážeme klientovi identifikovať, či je vhodné napríklad si pre neho tú fotovoltaiku postaviť na tú strechu, aký tam má osvit na tej streche, že či sa mu jednoducho takéto riešenia zídu, alebo si klient povie, že býva v paneláku v meste a tam si teda fotinu nedá, tak s nami a s možnosťami komunitnej energetiky mu absolútne rozširujeme spektrum možností, kam si zase tú fotinu on môže dať a využívať tie benefity kľudne v tom paneláku v centre. Takže spektrum tých našich činností je ďaleko širšie a vyššie a vychádza to presne priamo z toho, aká je šírka skupiny bydlí. A preto to jednoducho nemôžeme volať finančný plán ani finančná analýza, ale musíme to volať komplexný plán, alebo je to komplexná analýza. Z té analýzy teda vycházejí, když to zjednodušíme, dvě nějaký pomyslné linky. Ta první je finanční plán a ta druhá je klientská zóna, kterou už ty si zmínil. Mm-hmm. Teď nechci, aby to vypadalo, že tu sypeme jedno PR okénko za druhým, ale zase prostě nedalo by mi to nezmínit, že ta klientská zóna není taková klientská zóna, na který jsou běžní uživatelé, ať už poradci nebo klienti zvyklí. My tam pracujeme hodně i s chytrými algoritmy, když to tak nazveme, kdy právě vyhodnocujeme, kdy v jaký moment má klient něco řešit. Zase, když to řeknu trochu polopaticky, k tomu mě napadá, jestli to říkám správně, teda, jestli bys potvrdil. A druhá věc, jestli i tohle vnímáš, když se ještě zpátky jakoby narotujeme do těch trendů. Jo, že přeci jenom přichází AI, jo, s algoritmy už se pracuje, tak jestli do tady z toho tématu můžeme trochu zabruslit. Pozri, my sme spoločnosť, ktorá si myslím, že vždy na trhu bola považovaná za modernú a dravú. Takže akékoľvek nové technológie, ktoré prichádzajú, tak my sa na ne vždy pozeráme. Samozrejme, že robíme ten biznis, aj ten tradičný biznis, takže nechávame v tom aj zase naše tradičné hodnoty a podstata je v tom, aby sme to mali vždy správne namiešané. Čo sa samozrejme týka, jak ty zmieňuješ tých možností, ktoré klient vidí v klientskej analýze, tak ona klientská analýza je v zásade iba nejaký verejný obraz nejakej webovej domény, na ktorú prichádza klient a pozerá sa na svoje informácie, ktoré my máme o ňom v softvéri. Takže zase my na tie isté veci vidíme u toho klienta aj z pohľadu tých našich poradcov. Preto klientská analýza alebo vôbec náš softvér sú samozrejme úzko prepojené entity
a robíme to z dôvodu, aby klient si tam mohol nájsť tie svoje obchodné príležitosti alebo teda tie príležitosti, ktoré v živote vyskytnú a s nami ich začať riešiť. Ale zároveň sa vrátim ďaleko zase do tej diskusie späť. Robíme tieto hľadania tých algoritmov a AI možnosti a podobné iné veci aj preto, aby sme zase tým našim obchodníkom vytvárali tie obchodné príležitosti, ktoré u toho klienta sú prirodzené, že ich klient má. Takže vlastně mu pomáháme, že jo? My vlastně pomáháme, a když se podívám třeba na ty featurey, nebo ty funkce, které tam teďka máme a my to nově to spouštíme některých z těch funkcí, tak je to jako za mě pecka, jo? Že vlastně my klientovi v jistý moment umíme říct, jestli nemá podpojištěný majetek, automaticky. V jistý moment mu umíme říct, jestli by neměl uvažovat o tom, jestli změní distribuční sazbu v rámci energií. Si myslím, že to jsou fakt jako nástroje, které jsou v tomhle tom revoluční a jsme prostě jako na míle daleko v tomhle, si myslím, na tom trhu. No. Určite áno, toto sú presne veci, ktoré keď sedím s Jirkou na večeri, tak my sa rozprávame o tomto. My sme není v nejakom mikromanažovaní toho, že kto kde teraz čo spravil alebo nespravil. My jednoducho riešime práve tie vízie, kde sa ten trh môže uberať, čo dokážeme vlastne na tom trhu vytvoriť nové a ako dokážeme tým klientom pomáhať, pretože áno, samozrejme, že to je o pomoci klientovi, ale my sme samozrejme aj nejaký ekonomický subjekt, my samozrejme chceme zarábať nejaké peniaze, chceme, aby naši ľudia zarábali peniaze, aby sa mali dobre. Takže všetky tieto veci sú vytvárané z pohľadu v tom, aby klient tam dostal všetky potenciálne možnosti, aby si ich dokázal vyhľadať sám a zároveň sa staráme o to, aby aj tí naši samotní poradcovia videli na toho klienta a mali možnosť mu poskytnúť to najlepšie možné riešenie. S tím vlastně i souvisí to, že poradci v momentu, kdy to mají čím dál více automatizovaný, ať už pomocí chytrých algoritmů nebo AI, tak se vytvoří nějaký, řekněme, více času pro ně, který můžou investovat že do vzdělávání, řekněme, nebo do nějakého mentoringu, ještě posílení mentoringu svých vlastních lidí. A my vlastně, co jsem tak navnímal, jako v poslední době, tak i dost diskutujeme o titulu EFA, jako v rámci, řekněme, ne toho, že bychom chtěli mít titul, aby jsme ho měli na vizice, ale v rámci toho, že vnímáme, že v rámci toho, jsem řekl asi 3krát v rámci toho finančního plánu je to nesmírně důležité, nebo aspoň tak to vnímám. Je to jedna z takých dobrých indikátorov. Ja sám si momentálne IFA certifikáciu robím, to znamená, že sám viem, aké náročné je získať ju a koľko človek musí venovať vzdelávaniu a rozvoju, aby bol schopný túto certifikáciu získať. A je to tým pádom nejakým spôsobom reputačne dôležité a pre mňa určite, keď sa bavím s niekým a viem, že má EFU, tak automaticky mi naskakuje, že mám o jeho profesionalite vysokú mienku. A práve z toho dôvodu by som chcel aj, aby sme my u nás vo firme výrazne viac viedli ľudí k tomu, aby si tieto certifikácie robili, pretože poznám mnoho ľudí u nás vo firme, ktorí by sa na ne nemuseli učiť a rovno by ich mali. A to je skvelé, že máme proste takýchto profíkov. A zároveň aj tých ľudí, ktorí sa chcú vzdelávať. Vzdelávanie je jednoznačne absolútne najdôležitejší soft skill a vlastnosť, ktorú človek v dnešnej dobe môže mať. A my týchto ľudí chceme ich v tom podporovať. Takže keď budú ľudia prichádzať k nám, je tu samozrejme príležitosť aj v tom, že ich budeme sprevádzať na ceste k EFA vzdelávaniu, že im pokryjeme alebo zaplatíme potrebné kurzy a budeme ich jednoznačne podporovať v tom, aby tieto certifikácie získavali, pretože, jak hovorím, ja sám mám o nich vysokú mienku, prechádzam si vzdelávaním v KFP a je to za mňa super. Takže k tomu všemu call centru, HR, marketingu, jak jsme se bavili, tak ještě zvládáš studovat EFU, tak to je poměrně jako docela našlapaný. Jde to k zdárnému cíli, říkáš zatím. Je toho dosť a k cieľu to nejakému určite dospeje, ale mňa baví tá cesta, takže nad tým sa asi ani tak veľmi nezamýšľam. Držíme palce. Každopádně já jsem si zase v tomhle chtěl udělat můstek k další otázce. A to té, že taky úplně není standardní, že v momentu, kdy se pořádají pohovory právě na finanční poradce nebo na manažery, tak aby je zastřešoval a vlastně i vykonával obchodní ředitel. Ty se teďka více věnuješ právě těm pohovorům. Můžeš k tomu říct víc? Jako prostě se vlastně takhle rozhodl se věnovat i?
No, pretože to považujem za výzvu. Asi je celkom zrejme z toho nášho dnešného rozhovoru, že ja mám teda výzvy asi rád. a určite to pre mňa výzva. Jak som naznačil respektíve na začiatku, nemyslím si, že to, ako sme to robili za posledné roky, bolo to najlepšie možné, ako to robiť vieme. A prichádzam teda teraz do tej divízie, aby som ukázal zase, jak to robím ja a jak si myslím, že by sa to robiť dalo alebo malo. A z toho dôvodu prirodzene s tým úzko súvisí aj personálny rast, úzko s tým súvisia rôzne iné strategické zmeny alebo úpravy províznych schém alebo kariérnych možností, príležitostí. Ten balík, povedzme, že strategických a zásadných vecí je strašne široký. Nábor je iba jedna časť z toho a tá moja rola je v tom, aby som sa teraz snažil pomôcť tej divízii vyrásť tam, kde patríme. Super, skvělý. Já se teda vyčerpal už potenciál otázek. Je něco, co by si chtěl zmínit ještě ty takhle v závěru vzkázat? Nie, myslím si, že to bolo plnohodnotne. Nebejt pod skleným stropem, když to není komfortní. To bychom to takhle uzavřít, ne? Určite áno. Myslím si, že to podstatné je v tom, že sme na trhu mimoriadne dlho. Tá firma nemá nejakým spôsobom čerstvú históriu. Tí ľudia sú u nás ruky rokúce. Zároveň stále držíme trend. Sme najkomplexnejší hráč na trhu. Osobne si myslím, že máme aj pro klientsky najkomplexnejšiu, jak sme si povedali, nielen finančnú analýzu, ale komplexnú analýzu. A zároveň sme firma, ktorá v prvom rade s týmito všetkými vecami ide s pokorou, ide s ľudskosťou. Nikdy nezabúdame na hodnoty človečiny a myslím si, že ľudia, ktorým sú tieto trendy alebo tieto veci, o ktorých ja hovorím, alebo ktoré by ich nejakým spôsobom dokázali chytiť za srdce a sú tej mentality, tak budem veľmi rád, keď sa s nimi stretnem. Či ja, či moji kolegovia. To zase nie je až také dôležité, že kto z nás to bude, ale určite to budem kľudne veľmi rád aj ja a prejdem si s ním možnosti toho, ako by sme vedeli spojiť sily. Skvělé, tak jak už zaznělo, jak už Marián zmiňoval, můžete nás kontaktovat v rámci jakýchkoliv dotazů nebo v případě i zájmu o spolupráci na stránkách vyššílevel.cz, máme tam kontakty. Zároveň si dovolím říct, že můžou kontaktovat i tebe, Mariane, případně až na LinkedInu nebo určite, na nějaký... Ja som určite není nejakým spôsobom nedostupný. Ktorým by sa nedalo ozvať. LinkedIn máš, sociální sítě taky, takže... Nech mi ľudia napíšu na LinkedIne. Si dohľadateľný. Som dohľadateľný, som kontaktovateľný a je to pre mňa proste priorita, aby som v tejto chvíli komunikoval s konkurenciou a s ľuďmi na trhu, takže veľmi rád. Skvělé. Mariane, my děkujeme, že jsi přišel, bylo to paráda a vážení diváci, těšíme se, vážení poradci, naši budoucí možná, na případnou spolupráci. Díky moc. Ďakujem, ahoj. Čau.